Ahoj, som veľmi rada, že vás môžem privítať pri prvej špeciálnej epizóde zo série Penny Dreadful. Budem rada za váš názor, či vás zaujímajú aj legendy a záhady, aké tu dnes budeme rozoberať. V tejto sérii nepôjde o konkrétny zločin, ale o legendy, ktoré vo viktoriánskej dobe desili najmä dospelých. Rozhodla som sa, že tieto epizódy nazvem Penny Dreadful, preto, aby ste vedeli, že to nebude video o historickom zločine, ale pôjde skôr o strašidelný príbeh. Možno poznáte seriál s podobným názvom, v hlavnej úlohe s herečkou Evou Green, ktorý mimochodom naozaj odporúčam. Tento seriál kombinuje známe viktoriánske strašidelné postavy, ako Frankenstein či Dorian Gray. Penny Dreadfuls by sme mohli označiť za lacnú sériovú literatúru, ktorá bola vydávaná v 19. storočí v Spojenom kráľovstve. Doslovný preklad by bol krvavý cent alebo hrozný cent. Tento výraz sa vzťahuje na príbeh publikovaný po častiach každý týždeň v rozsahu 8 až 16 strán a každá časť stála presne jednu penny. Pre čitateľov to bolo vítané rozptýlenie, ktoré bolo cenovo dostupné. Námety týchto príbehov boli zvyčajne miestne legendy a zameriavali sa na činy detektívov, zločincov alebo nadprirodzených entít. Penny Dreadfuls boli prvýkrát publikované v 30. rokoch 19. storočia a obsahovali postavy ako Sweeney Todd, Dick Turpin, Warney the Vampire a Spring-Heeled Jack. Príbehy boli tlačené na lacnom papieri a cieľovou skupinou bola robotnícka trieda. Treba spomenúť, že boli veľmi obľúbené, pretože viktoriánov zaujímalo všetko nadprirodzené, tajomné či strašidelné. Akoby nie, keď Londýn bol neustále ponorený v hustej hmle, ulicami sa prechádzali neznámi sérioví vrahovia a vďaka množstvu dostupných jedov by ste sa ani doma nemohli cítiť bezpečí. BBC nazvala Penny Dreadfuls fenomén britského vydavateľstva 19. storočia. V 50. rokoch 19. storočia existovalo až 100 vydavateľov centovej literatúry a v 60. a 70. rokoch 19. storočia sa týždenne predalo viac ako 1 000 000 týchto periodík. The Guardian opísal Penny Dreadfuls ako prvú britskú masovo vyrábanú populárnu literatúru pre mladých alebo viktoriánske ekvivalenty videohier. Popularita Penny Dreadfuls bola spochybnená v 90. rokoch 19. storočia zostupom konkurenčnej literatúry, najmä periodík za pol centa vydávaných Alfredom Hemsworthom. Príbeh s názvom Spring-Heeled Jack je jedným zo spomínaných príbehov za jednu penny. Spring-Heeled Jack by v doslovnom preklade znel Jack s pružinovým podpätkom. A to je pre mňa zdlhavé, preto budem používať jednoduchý názov Jack. Ide o miestnu legendu o zvláštnej entite, ktorá pripomína ľudskú postavu s diabolskou fyziognómiou, pazúrmi a očami, ktoré pripomínali červené ohnivé gule. Jack je súčasťou série príbehov s názvom Spring-Heeled Jack – The Terror of London. Začiatkom 19. storočia sa objavili správy o duchoch, ktorí blúdili ulicami Londýna. Tieto postavy podobné ľuďom boli opísané ako bledé, takmer priesvitné a verilo sa, že prenasledovali a lovili osamelých chodcov. Príbehy, vyrozprávané o týchto postavách, tvorili súčasť osobitej tradície duchov v Londýne, ktorá, ako niektorí spisovatelia tvrdili, vytvorila základ neskoršej legendy o Jackovi. Najdôležitejšou z týchto ranných entít bol Hammersmithský duch, ktorý bol v rokoch 1803 a 1804 zaznamenaný v Hammersmithe. Išlo o západný okraj Londýna, kde sa duch údajne zjavil, ale neskôr sa znova objavil v roku 1824. Ďalšie zjavenie, duch Southamptonu,
bolo tiež hlásené ako útočiace na jednotlivcov prechádzajúcich oblasťou počas noci. Tento konkrétny duch niesol mnohé z charakteristík Jacka. Napríklad bolo hlásené, že skáče ponad domy a je vysoký cez 10 stôp, teda viac ako 3 metre. Prvýkrát bol údajne Jack pozorovaný v Londýne v roku 1837. Bolo už po západe slnka, v októbri, keď mladé dievča menom Mary Stevenson prechádzalo od Lavender Hill, kde pracovalo ako pomocníčka v kuchyni, do Battersea, k domu svojich rodičov. Na ceste cez Clapham Common na ňu z tmavej uličky náhle vyskočila zvláštna mužská postava. Po tom, čo jej pevne zovrel ruky za chrbtom a tým ju znehybnil, začal ju boskávať na tvár, pričom jej trhal šaty a dotýkal sa jej tela pazúrmi, ktoré boli podľa jej neskoršej výpovede studené a vlhké, ako pazúre mŕtvoly. V panike dievča začalo kričať, vďaka čomu útočník zrejme dostal strach a utiekol z miesta činu. Rozruch priviedol na ulicu niekoľko obyvateľov, ktorí okamžite rozbehli pátranie po páchateľovi, no ten zmizol bez stopy. Na druhý deň si neznáma desivá postava vybrala úplne inú obeť v blízkosti domu Mary Stevenson. Pričom prvýkrát použil metódu, ktorá sa bude objavovať odvtedy v novinách v súvislosti so záhadou tejto postavy. Neznámy páchateľ náhle skočil do cesty okolo idúcemu koču, čo spôsobilo, že kočiš stratil kontrolu, koč sa prevrhol a kočiš spolu s cestujúcim boli ťažko zranení. Niekoľko svedkov tvrdilo, že postava unikla tak, že preskočila 9 stôp vysoký múr, pričom sa zachichotala hlasným zvonivým smiechom. Neskoršie pozorovania boli hlásené po celom Spojenom kráľovstve a boli obzvlášť rozšírené na predmestí Londýna, Midlands a v Škótsku. Ľudia, ktorí ho videli, ho opísali ako entitu hrôzostrašného vzhľadu s pazúrmi a očami, ktoré pripomínali červené ohnivé kule. Jedna správa tvrdila, že pod čiernym plášťom mal na sebe priliehavý biely odev, podobný dnešnej umelej koži. Mnohé príbehy vyzdvihujú aj diabolský aspekt, teda výrazný smiech, strach, aký naháňal svojim obetiam a dokonca všetkým obyvateľom Londýna. Iní hovorili, že bol vysoký a štíhly a dokonca vyzeral ako gentleman. Viaceré správy uvádzajú, že bol schopný vydýchnuť modrobiele plamene a na končekoch prstov nosil ostré kovové pazúre. Najmenej dvaja ľudia tvrdili, že bol schopný hovoriť zrozumiteľnou angličtinou. Postupne sa správa o zvláštnej postave rozšírila a čoskoro mu tlač a verejnosť dali meno Jack s pružinovým podpätkom. Existuje mnoho teórií o povahe a identite Jacka. Táto mestská legenda bola vo svojej dobe veľmi populárna, vďaka príbehom o jeho bizarnom vzhľade a schopnosti skákať do neobyčajnej výšky. Vďaka tomu sa legenda o ňom stala témou niekoľkých beletristických diel. Niekoľko mesiacov po týchto prvých pozorovaniach, 9. januára 1838, starosta Londýna, Sir George Covan, predniesol na verejnom zasadnutí v Mansion House anonymnú sťažnosť, ktorú dostal pred niekoľkými dňami a ktorú zadržal v nádeji na získanie ďalších informácií. Písateľ listu, ktorý sa podpísal ako obyvateľ Peckhamu, napísal: Zdá sa, že niektorí jednotlivci, ako sa autor domnieva z vyšších pozícií, sa stavili so zlomyselným a nerozumným priateľom, že sa neodváži vziať na seba úlohu navštíviť mnohé z dedín neďaleko Londýna, a to v troch rôznych prevlekoch, ako duch, medveď a diabol. A navyše, že nebude vstupovať do pánskych záhrad za účelom alarmovania obyvateľov domu. Stávka však bola prijatá a nemorálnemu darebákovi sa podarilo pripraviť o rozum 7 dám, z ktorých 2 sa pravdepodobne neuzdravia, ale stanú sa príťažou pre svoje rodiny.
Aféra už nejaký čas trvá. A čo je zvláštne povedať, noviny o tejto téme stále mlčia. Autor sťažnosti sa domnieva, že vyššie postavení členovia spoločnosti nútia noviny mlčať. O tejto záležitosti napokon informovali noviny The Times 9. januára a ďalšie národné noviny 10. januára. A deň na to Lord Mayor ukázal preplnenému zhromaždeniu hromadu listov z rôznych miest v Londýne a okolí, ktoré sa sťažovali na podobné zlé žarty. Množstvo listov, ktoré sa valilo do Mansion House, naznačuje, že stretnutia sa odohrávali na predmestí Londýna. Jeden písateľ listu povedal, že niekoľko mladých žien v Hammersmithe bolo vystrašených do nebezpečných záchvatov a niektoré boli vážne zranené akýmisi pazúrmi, ktoré darebák nosil na rukách. Ďalší autor tvrdil, že v Stockwell, Brixtone, Camberwell a Vauxhall zomrelo niekoľko ľudí od strachu a ďalší mali panické záchvaty, medzi tým ďalší oznámil, že nebezpečný muž bol opakovane videný v Levisheme. Sám primátor bol toho názoru, že príbehy preháňajú a že sa ľudí zmocnila akási davová hystéria. Domnieval sa, že aspoň polovica príbehov je vymyslených, pretože nie je možné, aby nejaký duch na zemi vykonával činy samotného diabla. Ale keď sa k nemu dostala správa od viacerých svedkov, ktorí hovorili o slúžke, ktorú na Forest Hill vystrašila neznáma postava, zahálená v medvedej koži, primátor bol presvedčený, že za to môžu darebáci, ktorí sa rozhodli si takýmto spôsobom robiť žarty zo ctihodných obyvateľov Londýna. Primátor sa ako prvý snažil o to, aby boli tieto osoby zadržané a potrestané. Zvláštna správa z The Brighton Gazette, ktorá vyšla 14. apríla 1838 vo vydaní The Times, hovorila o tom, ako záhradníka v Rosenhill, Sussexe, vydesilo stvorenie neznámej povahy. The Times napísali, že Jack si, zdá sa, našiel cestu na pobrežie Sussexu. K incidentu došlo 13. apríla, keď sa záhradníkovi zjavil Jack v podobe medveďa alebo iného štvornohého zvieraťa. Po tom, čo zviera upútalo záhradníkovú pozornosť vrčaním, vyliezlo na záhradný múr a bežalo pozdĺž neho na všetkých štyroch nohách. Potom skočilo dole a prenasledovalo záhradníka. Keď bol záhradník vystrašený na smrť, zjavenie preliezlo múr a stratilo sa. Snáď najznámejší z údajných incidentov, ktoré sa týkali Jacka, boli útoky na dve dospievajúce dievčatá, Lucy Scales a Jane Alsop. O útoku na Jane písal aj článok The Times, zatiaľ čo o útoku na Lucy sa hovorilo menej. Tieto správy oživili už takmer zabudnutú legendu o Jackovi. Jane tvrdila, že v noci 19. februára 1838 otvorila dvere domu svojho otca mužovi, ktorý tvrdil, že je policajt. Tento muž ju požiadal, aby priniesla svetlo, tvrdiac, že v tejto oblasti boli hlásené stretnutia s Jackom a že mu je polícia na stope. Keď Jane priniesla mužovi lucernu, všimla si, že má na sebe plášť. V momente, keď mu svetlo podala, odhodil plášť a predviedol ten najohavnejší a najstrašnejší vzhľad, pričom mu z úst vyšľahol modro-bielý plameň a jeho oči pripomínali červené ohnivé gule. Slečna Jane uviedla, že mal čiernu masku, ktorá mu zakrývala polovicu tváre a jeho oblečenie bolo veľmi priliehavé. Potom jej kovovými pazúrmi začal trhať šaty. Jane kričala o pomoc. Podarilo sa jej vytrhnúť sa útočníkovi a rozbehla sa do domu. Na schodoch ju stihol zachytiť a začal ju škriabať po krku. Ale v tom sa k ním rozbehla jej sestra, ktorá si útok všimla a útočník okamžite utiekol. 28. februára 1838, 9 dní po útoku na slečnu Alsop, sa 18-ročná Lucy Scales
a jej sestra vracali domov po návšteve svojho brata Mesiara, ktorý žil v slušnej časti Limehouse. Slečna Scales vo svojej výpovedi na polícii uviedla, že keď ona a jej sestra prechádzali po zelenej aleji, spozorovali osobu, stojacu v kamennom priechode. Kráčala v tom čase pred svojou sestrou a práve keď podišla k osobe, ktorá mala na sebe dlhý plášť, vyšľahol jej do tváre modrobiely plameň, ktorý ju na moment pripravil o zrak, čo ju vystrašilo a tak okamžite klesla na zem v záchvate paniky a strachu, ktorý trval niekoľko hodín. Jej brat dodal, že v ten večer počul hlasné výkriky jednej zo svojich sestier chvíľu potom, ako odišli z jeho domu. A keď vybehol na zelenú alej, našiel svoju sestru Lucy na zemi v záchvate s jej sestrou, ktorá sa ju snažila upokojiť. Vzali ju domov a on sa potom od svojej druhej sestry dozvedel, čo sa stalo. Útočníka Lucy opísala ako vysokého, chudého muža, ktorý vyzeral ako gentleman, bol zahalený vo veľkom dlhom plášti. Neznámy neprehovoril, ale bez stopy zmizol. Hoci potom boli vypočúvané podozrivé osoby, nikto nebol zatknutý ani obvinený. Najpodozrivejšou osobou bol Thomas Milbank, ktorý bol súdený, pretože sa priznal, že je Jackom. Bol však oslobodený, pretože Jane trvala na tom, že páchateľ dokázal vydychovať modrobiely plameň, na čo sa Thomas priznal, že on nikdy nič také nedokázal. Po týchto incidentoch sa Jack stal jednou z najpopulárnejších postav tohto obdobia. O jeho údajných skutkoch sa písalo v novinách a stali sa predmetom niekoľkých vydaní Penny Dreadful a tiež hier hraných v lacných divadlách. V roku 1843 sa krajinou znovu prehnala vlna údajných pozorovaní Jacka. Napríklad správa z Northamptonshire ho opísala ako samotný obraz diabla s rohami a očami s plameňom. V júli 1847 bol Jack vyšetrovaný v Devone a napokon bol odsúdený istý kapitán Finch, ktorý napadol dve ženy a počas tohto útoku bol zamaskovaný v kostýme býka s rohami a maskou na tvári. V roku 1855 však útoky Jacka v Devone pokračovali a naberali na intenzite až do 70. rokov 19. storočia. V novembri 1872 News of the World informovali, že Peckham, čo je oblasť v juhovýchodnom Londýne, bol v stave rozruchu kvôli tomu, čo je známe ako Peckhamský duch. Išlo o záhadnú postavu s desivým vzhľadom, ktorá bola napokon novinami identifikovaná ako Jack. Podobné príbehy boli publikované v The Illustrated Police News. V apríli a máji 1873 oznámili, že v Sheffielde bolo veľa pozorovaní tzv. Ducha v parku, ktorého miestni obyvatelia tiež začali identifikovať ako Jacka. Na jeseň v roku 1877 bol Jack pozorovaný v Newport Arch v Lincolne, v Lincolnshire, a mal na sebe ovčiu kožu. Nahnevaný dav ho údajne prenasledoval a zahnal do kúta, kam naňho obyvatelia bezvýsledne strieľali. Ako obvykle, hovorilo sa, že využil svoje schopnosti a preskočil ponad najbližšiu budovu, čím sa bez stopy stratil. Koncom 19. storočia sa hlásené pozorovania Jacka presúvali smerom na severozápad Anglicka. Okolo roku 1888 sa v Evertone na severe Liverpoolu údajne objavil na streche kostola svätého Františka Xaverského na Salisbury Street. V roku 1904 sa objavili správy o pozorovaniach na nedalekej William Henry Street. Rozsiahla mestská legenda, postavená okolo Jacka, ovplyvnila mnohé aspekty viktoriánskeho života, najmä v populárnej kultúre. Po celé 10 ročia, najmä v Londýne, bolo jeho meno synonymom hrôzy a tajomstva.
a často bolo využívané ako prostriedok na vystrašenie detí, ktorým tvrdili, že ak nebudú poslúchať, Jack v noci vyskočí a nazrie na nich cez okno ich izby. Penny Dreadful o Jackovi boli vydávané takmer ihneď po prvom pozorovaní, takže prvé tri brožované vydania vyšli ešte v roku 1838. Pôvodne neboli propagované ako fikcia, hoci s najväčšou pravdepodobnosťou boli tieto príbehy vymyslené. Vo fiktívnej literatúre zaujal Jack vďaka svojim vlastnostiam a mimoriadnej povahe. Postava bola v druhej polovici 19. storočia zapísaná do množstva strašidelných príbehov, najprv ako darebák a potom v čoraz hrdinskejších úlohách. Začiatkom 20. storočia bol predstavovaný ako alturistický pomstiteľ krivd a ochranca nevinných v kostýme. V skutočnosti sa stal predchodcom Pulp Fiction a potom komiksových superhrdinov. Nikto nebol nikdy zadržaný a identifikovaný ako Jack s pružinovým podpätkom. Navyše v kombinácii s mimoriadnymi schopnosťami, ktoré sa mu pripisovali, a veľmi dlhým obdobím, počas ktorého bol údajne na slobode, to všetko viedlo k početným a rôznorodým teóriám o jeho povahe a identite. Niektorí autori sa sústredili na skúmanie fantastických detailov tejto postavy, aby navrhli paranormálne vysvetlenie existencie Jacka. Samozrejme, už tradične sa ozývajú aj skeptici, presvedčení o tom, že Jack nie je viac ako legenda, vytvorená unavenou mysľou a nočnými tieňmi. Jednou z ďalších teórií je, že za postavou Jacka bolo viac jednotlivcov, pretože Jack bol pôvodne považovaný za ľudskú osobu s desivým zmyslom pre humor, namiesto nadprirodzeného stvorenia. Hlavným podozrivým okolo roku 1840 bol írsky šľachtic Markýz z Waterfordu. Podozrivým sa stal kvôli svojim sklonom prichádzať do konfliktu s políciou pre viaceré napadnutia žien. O Markýzovi z Waterfordu sa často písalo v 30. rokoch 19. storočia kvôli jeho opileckým bitkám, brutálnym vtipom a nezmyselným stávkam. Hovorilo sa, že aby vyhral stávku, urobí čokoľvek. Jeho konfliktné správanie a pohrdanie ženami mu vyniesli titul Šialený markýz. A je tiež známe, že v čase, keď došlo k prvým incidentom Jacka, sa nachádzal v Londýne. Za páchateľa Jackových zločinov ho označil v roku 1880 Cobham Brewer, ktorý uviedol, že markýz sa zvykol zabávať tým, že náhle skočil do cesty chodcom alebo kočom, aby ich vystrašil. A z času na čas ostatní nasledovali jeho hlúpy príklad. V roku 1842 sa markýz oženil a usadil sa v Craigmore House v grovstve Waterford a údajne viedol príkladný život, kým v roku 1859 nezomrel po páde z koňa. Samozrejme, či už bol základ skutočný alebo nie, keďže ide o mestskú legendu, šírila sa ústnym podaním a myslím si, že si všetci vieme predstaviť, že sa pravda mení tým, čím viac ľudí ju šíri. Niekto niečo pridá, aby bol príbeh desivejší, niekto uberie, aby bol uveriteľnejší. Preto sa aj skeptickí vyšetrovatelia domnievajú, že bol príbeh zveličený a pozmenený vplyvom masovej hystérie. Viktoriánsky folklór zbožňoval senzáciu. Bol bohatý na príbehy o výlach, nadprirodzených bytostiach a nebezpečných tvoroch. Klebety o údajných schopnostiach skákať a chrliť oheň, jeho údajné výnimočné črty a jeho zručnosť vyhýbať sa nástrahám zaujali mysel poverčivej verejnosti. S postupom času čoraz častejšie, čo vzbudzovalo dojem, že Jack nepodlieha starnutiu. Výsledkom bolo, že okolo postavy bola vytvorená celá legenda, ktorá sa odráža v súčasných publikáciách, vďaka čomu sa Jack nestratil v priepasti histórie. Jedna z ďalších teórií uvádza, že Jack bol mimozemskou entitou s neľudskými vlastnosťami, že bol démonom,
náhodne alebo zámerne vyvolaní do tohto sveta osobami, ktoré sa venujú okultizmu. Autori Lauren Kallman a Jerome Clark zaraďujú Jacka do kategórie s názvom Fantómoví útočníci. Pričom ďalším známym príkladom je Matt Gasser of Metten, ktorý v septembri 1944 terorizoval obyvateľov Illinois. Obete uvádzali, že sa u nich prejavili príznaky vystavenia jedovatému plynu. Nevoľnosť, zvracanie, točenie hlavy, ochrnutie alebo vyplúvanie krvi. Všetky obete uviedli, že pred nástupom choroby ich domovy prenikol sladký zápach lacného parfúmu. Typickí fantómoví útočníci sú zločinci, ktorí prejavujú mimoriadne schopnosti, ako schopnosť skákať na pružinových podpätkoch, ktoré by iným ľuďom zlomili členky. Známi boli tiež tým, že týchto útočníkov nikdy nedokázala zadržať polícia. Útok fantómového útočníka sa odohrával najmä v domoch alebo na iných zdanlivo bezpečných miestach. Obete uvádzajú pripútanie alebo paralýzu. V niektorých prípadoch bol útok podložený svedectvom viacerých ľudí a podložený fyzickými dôkazmi, ale existenciu útočníka nebolo možné overiť. Spočiatku boli príbehy o tejto diabolskej postave, ktorá strašila národ viac ako 60 rokov, príjmané ako nezmysel. Čím viac útokov bolo hlásených, tým viac pozornosti obyvateľov si Jack zaslúžil. Polícia sťažnostiam venovala pozornosť a brala ich vážne, nielen pod vplyvom viktoriánskej túžby po existencii nadprirodzených záhad, ale aj vďaka skutočným fyzickým dôkazom na telách obetí. Do pátrania sa zapojil aj takmer 70-ročný vojvoda z Wellingtonu a na koni križoval ulice, kde sa Jack zvyčajne objavoval. Jacka s pružinovým podpätkom videli naposledy v roku 1904 v Evertone v Liverpoole, ako poskakuje po uliciach, skáče z dlažieb na strechy a späť. Zmizol v temnote, keď sa ho statočné duše pokúsili zahnať do kúta a od toho dňa ho dodnes nikto nevidel. Ide teda o posledné zaznamenané pozorovanie tejto neznámej, nepoľapiteľnej bytosti. Táto legenda je však v anglickom folklóre pomerne rozšírená dodnes. Niektorí ľudia sa prikláňajú k názoru, že Jack bol skutočným mužom, ktorý sa pokúšal vystrašiť svoje obete a že nadprirodzené schopnosti mu boli pripisované až v následných klebetách, senzáciách a poverách. Časom sa Jack stal legendou viktoriánskej éry, podobne ako jeho desivý menovec Jack Rozparovač. Čím viac času utieklo, tým je ťažšie dopátrať sa pravdy a preto rozhodnutie, či Jack skutočne existoval, ponechám na vašej predstavivosti. Ďakujem vám za pozornosť pri tejto špeciálnej epizóde a teším sa na vaše názory na takéto rozprávanie o viktoriánskych legendách. Pripomínam, že ide o špeciálne epizódy podcastu, ktoré nenahradia naše obľúbené historické zločiny. Tie budú naďalej vychádzať pravidelne raz do týždňa. Teším sa na ďalšie stretnutie s vami.